Našiel som minihru. A I am... mi ty piča. Je tam napísané. I am gay. Normálne otázka tam. Tebe? Fuj. Ja som už robil asi tú hru som už hral asi jak 4 krát. Dobre. Dobre. Všetci choďte Adamkovi na TikTok a píšte mu gay do komentárov. Všade pod každé videjko 40 komentov gay. Po každé, čo som to urobil, som dostal 100% straight, takže že nie som ani náhodou gay. To... Nie, ty Takže- proste nechceš priznať, že si gay, no. Čo? Ty si tam bol...